Prvý dojem je často rozhodující. Jsi v pohodě? Show sa začína. To láskavé prvý pohled existuje. Akože vážna charizma na tato oči. Asi sa je červená. A v súboji o lásku treba byť pripravený na všetko. Máš možnosť poboskať Radka tam, kde to máš. Sama najradšej. Nie len na romantické zážitky. Na mojich Charlieho anielikov. No aj intrigy. Dúfam, že Radko pochopí, že ty s***ný had na krku. A podrazy. Normálne odišla. Toto som naozaj nečakal. Sledujte, čo všetko urobia dievčatá. Oni sa fakt fajtujú? Aby získali srdce pána dokonalého. Takáto hrečka akože... Bude to poriadna divočina. Nová sezóna show Ruža pre nevestu. V piatok o 20:30 na Markíze a v predstihu na Vojo.